nespravte takú chybu, ako sme spravili my. Museli sme prísť na letisko o 18 hodín skôr. Vyšlo nám to tak, pretože posledný trajekt z ostrova ide o 13. a prvý trajekt ide o 9. a my letíme o 8 ráno. Takže naša cesta začala o 1, kedy sme vyražali z ostrova na letisko. Inak tentokrát sme išli trajektom, nie rýchločlnom a bolo to úplne v pohode. Rozhodli sme sa, že keď máme toľko času, odložíme batožinu a pôjdeme za $1 sa pozrieť do mesta Male. Toto už veru neboli nádherné palmy, pláže a žraloky. Toto bola realita života, ktorú niektorí ľudia tunak žijú. Motorka na motorke a čisté šialenstvo. Akurát sme sa boli najesť a našli sme bufetové stoly a za oboch, niečo ako all you can eat u nás vyšlo 10 € a ideme pozrieť rybí trh. Nie sme medzi rybami, ale našli sme ovoci a zeleninu. Našli sme sa na ešte najkrajšie a najzaujímavejšie miesta tohto mesta. Rozhodne to boli trhy s ovocím, zeleninou, rybami. Potom rozhodne toto miesto. Našli sme asi najzaujímavejšie miesto a to je Manta Point. Je ich tu milión. A viete, kto stihol krmenie? Všetci rybári donesli v sudoch zvyšky z rýb a začali vysypávať. Robia to tam takto každé ráno a každý večer. Cestou naspäť na trajekt sme si kúpili aj my ovocie, kúkli ešte nejaké pamiatky. A zistila som ešte jednu zaujímavosť. Oni tu nemajú žiadne koše na odpadky, proste nikde. Toto bol veľmi pekný obchodník a toto je Sultan Park. Ten bol aktuálne zavretý, ale keby mám možnosť, rozhodne tam idem. Tu už ideme na letisko, spravila som nejakú tú základnú hygienu a čaká nás noc na letisku. No čo, zvládli by ste to? Ja som si myslela, že to bude horšie, bolo to úplne v pohode a už odlietame.